A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Andy Hric. Andy Hric, kdyby to náhodou někdo nevěděl, je významný slovenský herec, ale taky byl ředitelem Rádia Twist a taky vydal knížku nedávno a taky teda vlastně podnikatel. A... Prinesol jsem vám do daru knížku do té kolekcie všetkých těch knih, které si nikdy v životě neprečítáte. Myslíte? A proč myslíte? No takhle... Lebo ja sledujem tento program. Áno. A mám o tom nejaký prehľad za tie roky a vlastne tiež by som fúru tých hlúpostí čítať nechcel. Ne, ale víte co, ja som čet o tý knižce. Áno. Zatím. A oni řada lidí považuje za takovou příliš odvážne otevřenou na slovenský poměry. No. Pak to interpretoval, spíš přesněji řečeno, dezinterpretoval slovenský bulvár, nějaký úryvky, že jo? Ano. Teď jsem řekl, čili asi rád přečtu. Děkujem, no. A taky protože, promiňte, Andy, ale já myslím, že pokud jde o žánrovost rolí, že si máme docela blízko. Ano, já si myslím, že jsme skoro bratia v tomto smere, ano. Takový dva sympatiáci, Česko, krasavci, Slovensko, no. Krasavci, to mluvíte už za sebe. No tak môj celoživotný sen je hrať modrookého, krásneho, štíhleho blondiaka. Kdyby ste tam neřekl to štíhlýho, tak všechno šlo? No jo, práve. No a teraz proste ako ten život je tak krutý, že vlastne aj vám, aj mne sa ušli len tie negatívne role, no čo s tým? Ne, ale na druhou stranu, kdyby ste byl hubenej, tak by ste nebyl Andym. To je pravda. To by vôbec nefungovalo. Na druhou stranu, ale teďko hrajete ve filmu. My tady z toho máme ukázku, to je ten film Čiara, že jo? Ano. No a tak to vypadá docela zajímavě, to je ze slovensko-ukrajinského pohraničí, ne? Ano. Bol to úžasný zážitok, boli sme 3 týždne na Zakarpatskej Ukrajine a až tam si veľmi veľa ľudí uvedomilo, že v akej nádhernej krajine žijeme, jak sa vy Česi a my Slováci máme strašne dobre, lebo 5 kilometrov od našich hraníc je mestečko, ktoré sa volá Užhorod. Áno. A to je 50 rokov za nami. To je niečo strašné. Takže vlastne ten 100-členný štáb, ktorý tam 3 týždne točil, keď sa vrátili oni na Slovensko, tak v Michalovciach boskávali slovenskú zem. No, to je nejlepší terapie na naříkanie. Ja keby som bol predsedom vlády. To by mohla byť ale nejaká kritická fáze Slovenska. Ne, to by bolo veľké plus. Jo? Áno, to by bolo veľké plus. Ja by som dal proste voucher každému záujemcovi zo Slovenska na víkendový pobyt na Zakarpatskej Ukrajine zdarma. Nech sa idú pozrieť, ako v 21. storočí žijú ľudia v strednej Európe. Tí ľudia, ktorí kedysi pred 70 rokmi boli súčasťou Československej republiky. To je hrozné. No a prosím vás, tak vy, když ste takhle podnikal na Slovensku a na druhou stranu hrál, tak jak to bylo? Nemáte tam s tým trošku problém, že by ste byl, že jo, bohatý? Byl ste bohatý? To je otázka, že čo je to bohatko. No tak působil ste tak. Měl jste dobrý auto? To já stále mám. Jak je to možný? No tak to je normálka, ne? No ne, ale že znáte to, on to budí určitou závist potom, takže oni vám těch příležitostí dají mít. Samozřejmě věc, tak jako já mám pochopitelně na Slovensku dost armádu nepřátelů. Jednak ta knižka samozřejmě jako jich len rozmnožila. Ale hlavne proste ľudská závisť, tá nemá hranice, no tak to je ako, a môžete vysvetľovať. Vy ste to nazval inventúra, môžu to brát doslovne? No jasne. Jo? No. Takže vy ste si to trošku, tak jak si ze svýho pohledu vyřídil? No ja vám poviem, ako to je, no proste katolíci chodia na tú spoveď, ja nie som katolík.
A chodia na tú spoveď a oni vždycky z tej spovede idú takí usmiatí, ako všetko je vybavené, ako dostali rozrešenie, fajn, všetko môžu ďalej ako fungovať. Začínají znovu. A ja, keďže do kostola nechodím, a od istého času teda vôbec nie, a vyhýbam sa kostolu, lebo mám na to dôvod, tak ja som si povedal, že ja som si uvedomil v jednej chvíli, že na mne je toľko špiny všelijakej. A proste, čo na mňa nahádzali rôzni iní ľudia, že vlastne potrebujem sa ako očistiť. Uh-huh. A navyše, stala sa taká jedna vec. Bolo 20. výročie prevratu. Áno. A všetci tí takí čelní predstavitelia slovenského odboja, ako bol Fedor Gál a Kňažko a Budaj a ja neviem, popísali všelijaké také tie písomnosti. A ja som si to všetko prečítal a zrazu som zistil, že tam nikto moje meno nespomína. Ja ano. Som tam, keď Kňažko s Budajom boli pri mikrofóne, ja som sedel na tom prvom schodíku dole, robil som cenzúru tých ľudí, ktorých som púšťal na tribúnu. Aha. Ja som púšťal tých ľudí na tribúnu podľa toho, ako som vedel, že who is who. Hej? Jo. A zrazu som sa tam nenašiel, tak som si povedal, budem mať raz vnukov a tí vnúci, keď budú mať 20 rokov a v dejepise sa budú učiť v 89. roku, tak si povedia, čo robil náš dedo vtedy. Áno. A som povedal, no tak asi musím napísať príručku. Jo. No tak som... Tak sa to tady popsal? Tak som to popísal v tej knihe, no a keď už som začal to, ja som myslel pôvodne, že to bude útla brožúrka. Ale on sa to rozišlo na tých 370 strán. No a predali sme 20 000 kusov a chystá sa ďalší náklad, takže ako... Tak vidíte, tak sa to povede, vnúci si to v podstate budú môcť prečíst. Áno, určite. A ešte mi řekněte, Andy, vy ste říkal, že kostelom sa vejbáte, máte preto svoj dôvod, chcete o tom mluviť? Môžeme hovoriť o čomkoľvek. Položte otázku a ja ji zvednu. Tak proč sa vejbáte kostelom? Lebo si myslím, že Pán Boh zavolal svojho môjho syna k sebe dosť predčasne. Tak mu to zazlievam a preto do kostola teda vyhýbam sa kostola. Ste rozhádaní. Sme dosť vážne rozhádaní, hodne dlhú dobu. Ja by mu bolo 22 synovi, že? 22 mu bolo, to bol veľmi šikovný chlapec, študoval v Moskve diplomáciu, hovoril 5 jazykov a proste bol to veľmi šikovný a všeobecne uľúbený chlapec. A... Bol v nepravej chvíli na nepravom mieste. No. A vy ste v tomhle neměl moc štěstí, jako tohle mluvím o štěstí, o tom synovi, to samozřejmě je tragédie, ale i s bratrem, že vy jste přišeli o bratra. No. No tak viete, to je strašná vec, lebo ja, keď som mal 2 roky, tak sa utopil môj starší brat. A moja matka ma každý deň ťahala na ten cintorín, to je hřbitov. A ja som tú cestu na ten hřbitov, to je v Mlynskej doline, tam vedľa tej výškovej budovy, toto ešte bolo dávno za mestom, katastrofa. A ja som to nenávidel, ja som proste, strašne som nenávidel tú cestu tam a späť a bolo to hrozné. Každý deň sme tam chodili a som sa modlil celý život, aby sa to nestalo mne. No, máte to. No. A pak ešte, pán otec byl zavřený, ste říkal, vy ste ho teda poznal až ako starší, ne? No tak môjho otca zavreli, keď som chodil do druhej triedy, to bolo v roku 1956, a potom som ho 7 rokov nevidel. Prišiel taký starý pán, ktorý proste bol chvíľu pred smrťou, keby sme nemali kamarátov lekárov, tak by zomrel asi behom 2 týždňov. Tí ho postavili na nohy, no tak ale zničili mu život, no. A za čo ho zavreli? No za nedovolené podnikanie, on bol tako, bola, a v Bratislave bola aj výstava, o nepriateľoch socializmu a môj otec tam mal 2 veľké panely, kde proste jeden panel bol o jeho minulosti za kapitalizmu, lebo on mal veľký obchod s drevom, takže to bol vykoristovateľ a svinia. No a za už tohoto režimu proste začiatkom 50. rokov on proste robil niekde v pridruženej výrobe na nejakom družstve a pomáhal im predávať víno a bral za to samozrejme nejaké provízie, to bolo vtedy zakázané, no tak to bol ako exemplárny prípad, naozaj zašili ho na dlho a strašná vec je, že teraz, keď sme točili film, ktorý teda bude mať premiéru 3. júla v hlavnej súťaži v Karlových Varoch, tak točili sme niektoré scény v Leopoldovskej base. Jo.
A debil pan otec. Áno. A teraz ja som si proste nechal, proste som požiadal riaditeľa tej väznice, aby mi povedal, kde bol zavrený, oni mi ukázali tú celu. Lebo v tom trakte, kde my sme točili, ten trakt sa už nepoužíva ako väznica, on sa už je vyhlásený za národnú technickú pamiatku a už sa tam len chodia exkurzie. Tak oni mi ukázali celu, v ktorej môj otec sedel, tak mi bolo teda naozaj do plaču, ale to je všetko nič. Potom mi ukázali, dole v pivnici boli samotky, štyri. A môj otec bol prachký človek, keďže bol zavretý ako nevinne, on proste ako to ťažko znášal, no tak asi 3 mesiace musel nadsluhovať, lebo mal proste kázenské tresty. No. Keď napadol, dal v popapuli dozorcovi, no tak mu hneď napárili 2 týždne na samotke. A tú samotku si musel nadslúžiť. To znamená, že on bol v mase to, na čo ho odsúdili, plus 3 mesiace za samotku. Aha. A ja som svojho času bol v Terezíne. A videl som v Terezíne celú, kde bol zavretý Gavrilo Princip. Kde zomrel Gavrilo Princip. A rozdiel medzi tou kopkou, kde bol Gavrilo Princip zavretý a medzi tou kopkou, kde bol môj otec 3 mesiace zavretý vo dne v noci, bol jedine v tom, že tam otcová cela mala vyšší strop. Inak to úplne to isté. Úplne a ja keď som si to uvedomil, ja som normálne sa tam rozplakal a som ho z toho úplne vedla. No, to skrátka katastrofa. No a poenta všetkého je, že je najstrašnejšie na tom to, že vlastne dnes si uvedomujeme jednu vec, že vlastne nikto za tieto zločiny komunizmu nebol potrestaný. Dneska máme výročí Milady Horákové. No to je 67. výročie jej smrti, no. A nikto nebol potrestaný a vy ešte máte, som pozeral dneska televíziu 24, kanál 24, ja som zistil, že preferencie komunistickej strany v Čechách sú 14,5%, no tak to je proste niečo. Proto ja sa na tú televízi nedívam radši. Abych nevidel ty preference. No, je to tak. Ale uvádějí u vás jako takovou zvláštnost, Andy, když mineme tuhle tu kapitolu vážnou, že jste pořád s jednou ženou. No ano, 41 rokov jsem ženatý v pravě. A to jak to vzniklo? Včera bylo 41. výročí. Včera jste měli výročí? Dokonce 26. víte, tak jo. Ano. No, to je veľmi... Máte na to nejaké vysvětlení takový? To také vysvětlení. Nebo je to náhoda? Nebo... Nie, to vůbec není náhoda. Mám úžasnou tolerantnou ženu a prostě ona věděla, koho se... Netolerantní, myslím, že musí být. No ano, tak ona se za mě nechcela vydať. Takže... Nechtěla? Nie. Abyste jí musel domluvit nějak? Já jsem ju prosil asi 9 alebo 10 krát, jsem mu požádal o ruku a ona se vždycky strašně směla a hovorila, že ne, kamarád, to ne. To nepovede. A potom, keď už naozaj, jako jsem to opakoval, už jsem začal být otravný, tak mi povedala, že ona dobře, že se za mě vydá, ale len na zkoušku. A povedala, že sa vydá pod podmienkou, že jej 2 roky neurobím dieťa. Pretože ona teda žiadnu antikoncepciu nebrala, no tak som musel prisáhať, že teda 2 roky dieťa, ne? No tak coitus interruptus, že? No vy to popisujete ako, že ste něco obětoval, ale tak... No tak... Byl ste rád, že ste jí přemluvil no, aspoň jste, na túhle tú zkušební dobu, že jo? Áno, tak a zkušobná doba proste začala plynúť a asi po uplynutí rok a pol zkušobnej doby mi raz potichu povedala do ucha, že zákaz je odvolaný. Že ste prošel. Áno, že som prešiel výberovým konaním. Výberovým konaním. Ako, fajn, a urobil som tu moju dceru, no tak... To... No, tak v tom nejdůležitějším jste měl ohromný úspěch. To ano, musím povedat, že hej, lebo jako z této baby se vyklula teda velmi úspěšná producentka, myslím si, o svojom věku má za sebou takovou historii jako málo kto, takže to je v pohodě. Jako 23 ročná se stala generálnou ředitelkou Novej scény v Bratislave, 6 rokov ju úspěšně viedla, kým ju vaša hvězda Helena Vondráčková svojimi intrigami prostě z toho města nedostala preč. Jo. Potom nasledovalo 5 súdnych sporov mezi touto vašou mega hvězdou. A teď jste si dostal takovou jiskru do očí. Lebo viete, to je takto, Honzo, všetko zlé je na niečo dobré. Jo. A vlastne
po 6 rokoch, keď ona tam urobila asi 14 premiér svetových muzikálov a naozaj Nová scéna sa stala prvým divadlom na Slovensku, no tak proste Helena Vondráčková s tým svojím, jak on sa volá. Vondráček. Ne, to by sme Jirkovi Vondráčkovi ukrivnili, to pardon, to ne. Ale proste no, vyintrigovali ho proste cez ministerstvo kultúry a bolo to hrozné a proste to decko bolo z toho nešťastné. Ale ukázalo sa, že dobre sa stalo, lebo nakoniec títo dvaja ľudia ju zažalovali v 5 súdnych sporoch. Mm-hmm. Všetkých 5 súdnych sporov moja dcéra vyhrala. Jo. No áno, tak ako všetko dobré. A potom sa celý jej život uberal úplne iným smerom, takže vlastne to, že ju vyhodili z Novej scény kvôli vašej hviezde, tak... Ste tady malinko začal rozmýchávať takový nacionální nálady. Ne, ne, on to kvôli vaší hviezde? Ne, ne, on tak ale ako pozor, no tak ja som si tú Helenu vždycky ako speváčku vážil. No a potom som si ju proste prestal vážiť, lebo ako, no lebo medveď, no. Lebo medveď? No isté, no tak to sa tak na Slovensku hovorí, keď... To sa u vás říká lebo medveď? No áno, lebo keď sa nechcete hlboko ponoriť do podstaty veci, no tak poviete lebo medveď. No, tak... To som ani neznal. No, som na Slovensku furt lebo medveď, to som musím naučiť. Áno, no. Čiže když niekto bude říkať žvásty a ja řeknu lebo medveď, tak je mu jasný, ano, že to na to... Je konec debaty, že je hotovo. No, no jasne, vymalováno. No vidíte, to mi nikto nevysvetlil, až no. Vy. Andy Hric!